Vítajte u tejto prechádzky. Ako viem, ale keďže tak nechodíme stále na výlety, tak som si všimla, že aj vás bavia tie prechádzky, alebo že občas majú like, tak si všimla, že bude fajn teda dávať takto prechádzky, kde vidíte, jak túto Thor kráča a podobne. Ale ak máte nejaké iné nápady, čo by sme tu spolu mohli treba robiť, čo by vás bavilo, tak budem fakt rada, keď mi to dáte vedieť. Dúfam, že nemám teraz taký divný hlas, lebo trochu po chorobe. Sme po dlhom čase vonku. Dáme slnko. No a tak dajte aj lajky a všetko mi napíšte do komentára, aby som teda vedela prípadne aj čo zlepšiť a podobne. Sú robotníci. A tak. A samozrejme odber, zdieľanie, čokoľvek. Podporujte. Sledujte ma na Instagrame, kde všetko vidíte dopredu. A užívajte a ďakujem za každú podporu, ktorú dáte, ak sledujete hociaké video. Takže ako hovorím, nápady, názory a všetko napíšte do komentára a to asi bude asi všetko. Pozrite, jak si čuchčí. No, tak. Takže asi tak. Ahojte.